Так, здравствуйте, meine Liebes. Ale nie, sem vás moji fellas, sme tu pri ďalšom pokračovaní z Let's Play Shades, Hnev Andelu. Minulé vlastne sme skončili tesne pri ukončení toho levelu, alebo teda, neviem ako to nazvať, či to je rozdelené na levely. Konečne som prišiel na to, ako to má byť aspoň trošku, aby to bolo aspoň normálne, aby to nesekalo. No tu už vidí zombíkov. V kostele, no to by sa asi išli modliť. To nebude Jana Farár jeden z nich. Čakať, prehodíme sa. No, dáme direkt. Bum, bum, bum. No poď si zatancovať Rošamboty. Ten dobre dostal. Nebýma, ja som ešte malý. Ja som ešte malý chlapec. Bum, bum. Skúsim si dať to. Oni sú dvaja, to nie je fér. Počkať, jedného zabijem za ním. Počkať, kde som? On ma dostal ideálne. Bum. Dobre. Schválne zbraň a teba zbijem. Zbijem ťa. Direkt, ľavačka, pravačka. Ľavý, pravý hák, hocičo. Ale vieš čo? Spravím s tebou krátky proces. Bum. To bola dobrá hláška, to sa mi velice páčilo. No, ľudko moje. Môžete sa tešiť ešte na hru Sanitarium. Teda ak chcete, ale musím vás upozorniť, že grafika na tej hre nie je úplne tom pravé makové, orechové alebo aké. Lebo no, chcel by som vedieť prečo, sám to neviem, proste je to tak, ako to tam je. To troška pripomína Amnéziu mapkami. A vlastne nejde o veľkú chybu, len ten môj panáčik, s ktorým tam vlastne hrám, má také pixelové chyby po okraji. Áno, tam je to odvratne. Takže sú rakvičky, sú ďalšie rakvičky, ideme dole. Schodíky, čo? Počkaj, toto. Smípam. To je voda? To je strašne škaredá voda. Sorry, nemá sa bro. Včera ste mohli vidieť, ako sme hrali s J-Rockingom. Teda vlastne on hrá Amnéziu a ja som do toho len kecal. Toto bol dobrý záder. No však, dám tie hlavy, nech sa kúkajú. Nie, to je zle. To je zle, že? No, ale ja som to chcel na bočnú stranu otočiť. Tak skúsim to otočiť a uvidíme, čo z toho bude. Tak asi len teba mám pootočiť, bro. Tu sú nejaké mechanizmy, to som si predtým nevšimol. To čo má byť? Opäť sa mám sem, ale už sa neotočil skutočne. No. To je celé? No to za chvíľku budeme asi hrať, ako to tak vyzerá. Dneska sa nám odhlásil jeden
jeden odberateľ. A našťastie som ho hneď nahradil iným, čo ma dneska teší, pretože dneska nahrať odberateľov to je ťažká vec. Ja by som asi potreboval, mám na to premysle tam, alebo čo? Skúsim počkať. A skúsim to nastrojiť. Alebo čo s tými šípkami? Tuším ešte s tebou, ty som úplne bezradný a nedáš nič, počkaj, to sobia hlava. Že si poskočil, bro, počkaj to. Nič. Počkaj, to mi na tej strane ani je. Skúsim teba ešte raz otočiť. To je také nič? Nič to nie je dôležité. Počkaj, niečo s tými tvárami to bude. Aha, počkať. Teraz je takto otočené a asi musím otočiť tak, aby boli vyvedol z toho bradového otočenia. Ježiš, to je dobre náročné na moju hlúpu psychiku, lebo za mňa väčšinou rozmýšľa moja kozia brada. Bradavica. Ježiši Kriste, úplne som bezradný. Takže dám. Oplatí sa už dávať pauzu. Keď za chvíľku bude asi koniec gameplaya, let's playa. Tuto nič. Skúsim to doraz. Jedno sa vlastne otáča ináč. Pomalšie, že? Takže hlavne musím... Skúsim ešte raz a uvidíme, čo to spraví. To je točilo o štvrtinku, keď to točím ešte o štvrtinku, tak čo sa stane? Super! No, nie som úplne dotý. Tak všimol som si, bro. Dobre, s týmto